vždycky vlastne audit ročný ako povinný, takže v rámci tohto je to presne, myslím, že identická tabulka. No. Dobre, takže ju majú používať. Dobre, takže idem teraz zase šerovať obrazovku. No, takže zatiaľ si s týmito ukazovateľmi, čo sme hovorili, všetkými viem pomôcť, len čo je dôležité, aby ste ich vedeli čítať. Čiže keby som teraz sa vrátila spätne o týchto, čiže finančné zdravie, miera platobnej schopnosti, likvidita. Viete, ako by mala byť? 1., 2., 3. stupňa. Treba sledovať, aby ste boli schopní pokryť svoje krátkodobé záväzky alebo záväzky, ktoré sú v splatnosti, momentálne s peniazmi, ktoré máte, čiže záväzky v splatnosti. Potom záväzky, ktoré ešte nemáte v splatnosti momentálne, sú krátkodobé, toto je okamžitá likvidita. 1. stupňa je záväzky a peniaze, dávame do pomeru pohľadávky a ešte majetok. Čiže toto sú všetko tie vzorce, ktoré vám, ešte možno som mohla dať, ja už to vynechávam, ako sa to vypočíta presne, ale v knihách likvidity nájdete vzorce, ako sa počíta tie pomery. Ja som to dala zjednodušila do tej tabulky už excelovskej aj do toho súboru, do tej finančnej analýzy, čo som vám dala tej textovej časti. Takže toto je miera platobnej schopnosti. Celková zadlženosť, tam vlastne sa počíta pomery medzi vlastným a cudzími zdrojmi a celková. Veľmi treba si pozerať, a to už teraz sa vrátime potom ako tá posledná časť, stav podniku v ťažkostiach, kde sa dáva potom do pomeru, ako náhle máte záporné vlastné imanie, tak treba niečo s tým robiť, lebo už v podstate si nemôžete uchádzať ani o verejné financie zo štrukturálnych fondov. Neviem, do akej miery naše zatiaľ ministerské zdroje dotačné ešte toto nesledujú, ale štrukturálne fondy áno, keď sa uchádzate. Takže tá celková zadlženosť je veľmi dôležitá. Miera samofinancovania prevádzky, tam vlastne vám hovorí, že ako ste nezávislí od vlastných zdrojov a potom od verejných zdrojov a od súkromných zdrojov. Rentabilita všeobecno prospešnej činnosti mi hovorí, či dokážem z tej služby, ktorú robím, pokryť svoje náklady zo všetkých zdrojov, ktoré mám. A tie zdroje mám znova. Mám vlastné, súkromné a cudzie verejné. Ak je nad 100%, tak dokážem, ak je pod 100%, tak nedokážem, potrebujem hľadať iné zdroje financovania. Potom sledujem, ak mám podnikateľskú činnosť zdaňovanú, tak sledujem rentabilitu hospodárskej, tej ekonomickej činnosti a tá by mala byť v zisku, čiže tá by mala byť stále nad 100%. Ak je pod 100%, môže sa stať, keď začínate s podnikaním v neziskovej organizácii, ale pozor na to, aby nešla na úkor tej hlavnej činnosti. Takže toto je, čiže znova pozerám, rentabilita, či dokážem ja z toho, čo vytržím z tých výnosov, pokryť náklady. No a celková rentabilita, ona môže byť jedna plus, druhá minus, tak toto je dôležité, ako vám to pokrie celkovo, lebo v tej súvahe, či vo výkaze zisková strát, áno, dá sa to sledovať, ale je dôležité hospodársky výsledok za celok, ako za organizáciu, ten vám vstupuje do vlastného imania. A ten je vlastne aj takým indikátorom celkovej zadlženosti, či nejdete do straty. No a teraz ideme porovnávať stav podniku v ťažkostiach. Čiže týchto 5 hodnotení ste pochopili? Toto je veľmi dôležité. Áno. Čiže toto sú základné, s ktorými si vystačíte
A teraz ideme ešte ten podnik v ťažkostiach, lebo ten je tiež, ako som spomínala, dôležitý a tam sa pozerá, no tak čo nemôžem. No. Test podniku v ťažkostiach hodnotí sa výška vlastného imania, ktorý v sebe zahŕňa všetky tie výsledky hospodárenia z predchádzajúcich rokov. Čiže tam je to dôležité, ako som to vtedy ukázala, aké máte číslo. Ako náhle máte záporné, tak už ste skutočne v ťažkostiach. Ale nemusí to byť. Pretože tam sa ešte hodnotí, vlastné imanie môže byť kladné, ale či ste v tom období, v ktorom vás testujú, nemali stratu. A keď tá strata je väčšia ako polovica toho vlastného imania, tak už ste v ťažkostiach. To je toto vyrozprávané, čo mám tuto napísané. A ešte tretí test. Ak ste za posledný rok môžete mať úver. My tam, ako som vám ukázala, v tej našej tabulke, áno, máme tých 50 000 z minulosti požičané, lebo sme vlastne investovali a potom sme nedostali na to finančné prostriedky, tak sme nemohli to dokončiť, takže áno, máme. A už sa počíta, že pomer, že za posledné 2 roky pomer medzi celkovými záväzkami a vlastným imaním ako nemá byť vyšší ako 7,5 násobne. Ak je vyšší, tak už je zle. A potom ešte ďalší pomer, EBITDA. EBITDA sa počíta, to sú, myslím, že hospodársky výsledok plus odpisy a plus úroky, ktoré ste zaplatili, tak sa dávajú do pomeru s úrokmi, čiže aby tá EBITDA, ak je nižšia, čiže ak toto všetko spočínam, ako celé tie úroky, tak to je tiež zle, tak už ste v ťažkostiach. Čiže takže toto sa počíta, čiže ako náhle máte len jednu z tých 3 podmienok splnenú, tak už ste v ťažkostiach. Nám to ako vyšlo, že nie je ani prvý, ani druhý rok, takže nie sme v ťažkostiach. Predtým sme mali, keď vznikla tá situácia, keď som počítala ešte takéto, bolo to, v ktorom to roku to bolo, už aj nepamätám, ale stále to sledujem a boli sme ten jeden rok v ťažkostiach, lebo sme boli v stráte veľkej. A to sa mi odzrkadlilo potom, keď sa zase vrátim k tej súvahe. Idem šerovať súvahu. Tak. Pasíva. Tak v minulosti nevysporiadaný výsledok hospodárenia minulý rok máme, stále sa s tým boríme. No. Našťastie máme základné imanie, ktoré sme vlastne prešli z jednoduchého účtovníctva na podvojné a mali sme tam už majetok, ktorý nám vstúpil do základného imania. A plus ešte dali zakladatelia neziskovej organizácie. Takže preto máme takýto hospodársky výsledok. Takže toto je tiež, že keby, ešte vám to vysvetlím, že keby to vlastné imanie a v tom roku, kde máte stratu, tak by bolo viac tá strata v absolútnej hodnote ako toto vlastné imanie bez tej straty, tak vtedy ste tiež podnik v ťažkostiach. Čiže to už také avízo. No a samozrejme, že ako náhle toto číslo, ten riadok 61 máte záporné, už je to zle. Pochopili ste podnik v ťažkostiach? Test? Čiže ešte sa raz vrátim. Asi už budem musieť. Ešte som chcela to dokončiť, ale už sa mi
kašlem. Ak máte jednu z troch hodnotení, ako splňate, že ste v ťažkostiach, tak ste už. Čiže prvá je hodnota záporného imania, druhá je v tom roku urobím stratu a tá strata, ak je väčšia ako to vlastné imanie, bez tej straty započítanej, tak už som v podnik v ťažkostiach. A tretia vec, ak mám úver a dá sa povedať, že tie úroky sú vyššie ako moje zisky, ako ten cash, ktorý vytváram zo zisku, plus to, čo nemusím platiť, to sú moje odpisy, tak vtedy takisto som v ťažkostiach. Takže z tých troch titulov. Ak ste toto pochopili, tak som rada. Samozrejme, že môžete sa hocikedy k tomu vrátiť. Hej. Máte k tomu materiál. No takže vybrané čiastkové ciele, znova, keď si zoberiem, diverzifikácia finančných príjmov, čiže čím viacej mám nových zdrojov financovania, tak tým je to lepšie, to tiež sledujem. No a finančná stabilita a sebestačnosť, tak je to tá rovnováha príjmov a výdavkov organizácie. Čiže tam ešte treba dávať pozor, lebo to financovanie prostredníctvom dotácií alebo transferom z verejných rozpočtov je ohrozená hlavne na začiatku roka, lebo veľakrát vám tie dotácie meškajú, takisto vám meškajú refundácie, ako s tým je obrovský problém. A čím ďalej tej byrokracie, síce hovorí sa, že s verejnými financiami, že by sa mala zjednodušiť byrokracia tým jakým zákonom to je? Byrokraticky, takto. Ale neviem, zatiaľ sme to nepocítili. Takže môžeme si robiť teraz prestávku? Lebo už 1,5 hodiny hovorím a mne sa už chce kašľať. Áno. Dobre, takže ak budeme, koľko si dáme? Dáme si 10 alebo 15 minút, koľko chcete? Do štvrť alebo do 10:20? Do štvrť. Dobre, takže 10:15 začíname, hej? A teraz si povieme potom o cash flow. Takže môžeme pokračovať ďalej? Počujeme. Dobre. Takže ďalšia vec alebo pomôcka, ktorá mi vlastne tiež pomáha, alebo nám ako určuje, že nestačí mať iba tie výsledky hospodárenia, ako sme teraz hovorili, že aký to má vplyv vôbec, ako či hospodárenie so ziskom, so stratou, či je to z mojej tej hlavnej činnosti alebo z tej podnikateľskej ekonomickej činnosti, ale potrebujem mať aj dostatok financií, aby som tie moje činnosti vedela zmanéžovať aj finančne. Takže k tomu nám slúži cash flow. Cash flow je vyslovene metóda, respektíve činnosť, ktorá nám ukazuje, či máme dostatok, nám ukazuje, alebo pozorne môžeme sledovať týmto cashflowom, či máme dostatok finančných prostriedkov a či sa nedostávame do vážnych finančných problémov. Lebo môže sa stať, že máme peniaze, ale my ich použijeme na inú, napríklad investujeme a potom máme majetok, ale nemáme z čoho kryť ďalšie zdroje financovania. Alebo ešte vlastne pri projektoch, že ak máme zdroj viazaný na jeden, nemôžem použiť na druhý. A toto je veľmi, veľmi dôležité si aj odsledovať. Tie metódy cash flow sú dvojaké, je priama a nepriama metóda. Niekedy vlastne pri výročnej správe
ktorú niektoré účtovné jednotky majú povinnosť vypracovať, tak je aj taká povinnosť vysledovať príjmy a výdavky podľa zdrojov financovania a na čo ste tie príjmy a výdavky, hlavne výdavky, na čo ste použili. Čiže dá sa povedať, že u tých neziskových organizácií je takáto logika, že mám zdroje financovania, to sú moje príjmy a na čo som ich dala, to je môj ten verejnoprospešný, všeobecnoprospešný účel. A môžem to ešte bližšie vyčleniť, rozšpecifikovať podľa jednotlivého druhu poskytovanej služby. No a na to použijeme priamu metódu a nepriamu metódu. Priama metóda je veľmi jednoduchá, pretože spočítame všetky príjmy na finančných účtoch a odpočítame všetky výdavky, čo sme mali. Samozrejme, tie príjmy, čo nám prídu na tom finančnom účte, musíme vedieť ten zdroj. A tie zdroje, už sme spomínali, máme vlastné zdroje, čiže z vlastnej činnosti, potom máme zdroje na svoju činnosť, a to buď na prevádzku, na tú bežnú činnosť, alebo na investície. A výdavky máme potom buď na tie investície, alebo na bežnú činnosť. A ešte na tú bežnú činnosť podľa akého členenia druhu služby, ktorú poskytujeme. Čiže logike rozumiete, predpokladám. Ale vyžaduje si, ak robíme tú priamu metódu, tak vyslovene tá priama metóda je výkazníctvo verejnej správy, kde sú na účtoch finančných sledované rozpočtové položky podľa rozpočtovej klasifikácie, ktorá je daná metodikou a členením ministerstva financií. Ale my túto metodiku nepoužívame, lebo nie sme subjekty verejnej správe, takže nemáme nejaký predpísaný tvar, ani formát, ani obsah. Že toto je vlastne iba už na našom, ako by som povedala, rozhodnutí, že čo chceme vlastne vykazovať v tom výkaze alebo v tej informácii o výročnej správe, čo sa týka príjmov a výdavkov. Niektoré zákony presne povedia, že čo máte sledovať, aké zdroje, niektoré nie. Je tu viacej zákonov, do toho vstupuje. Nepriamou metodou, ktorú vám teraz ako ukážem, a vlastne aj máte ju v tej excelovskej tabulke, že keď vyplníte súvahu aktíva, pasíva, výkaz zisková strát, výnosy a náklady, tak vlastne sa vám toto nepriamou metodou zobrazí tiež, nakoniec je to ten istý údaj, pretože stále máte počiatočný stav peňazí, máte príjmy, ktoré ste dostali finančne na účet a ktoré vám odišli. Máte konečný stav. Čiže to je celá logika cash flow. Takže vychádza pri tej nepriamej metóde z hospodárskeho výsledku a potom vlastne sa pripočítavajú alebo odpočítavajú náklady, ktoré nie sú výdajom, odpočítavajú sa výdaje, ktoré nie sú nákladom, zase pripočítajú sa príjmy, ktoré nie sú výnosom a odpočítajú sa výnosy, ktoré neboli príjmom. Takže toto je veľmi jednoduché a ako sa to robí v praxi, ako keby ste, lebo každý si vie aj bez toho, že by ste si ako používali nejaký Excel, alebo čo, ten cash flow si viete urobiť. Keby sme boli fyzicky spolu, tak mám prichystaný taký príklad, kde ako pri tom absolvovaní si urobíte sami, bez toho, že by ste používali ako neviem aké výpočty, tak jednoduchú metódu cashflowu, ktorú teraz vlastne vám ukážem v tom Exceli. Princíp ste pochopili? Áno, pochopili. No, tak, tuto v tomto Exceli
Na bok. Mám cash flow, kde každú jednu položku v aktívach, tuto v aktívach, čo mám tu danú, v pasívach a vychádzam ešte aj z výnosov a nákladov, porovnávam. Čiže vychádzam z hospodárskeho výsledku za účtovné obdobie. Toto mám slávnej činnosti, ešte si tu rozpočítavam, čo mám ako náklady a takto mi vyjde hospodársky výsledok slávnej činnosti a hospodársky výsledok z podnikateľskej činnosti. Slávnej činnosti tu ešte mám dokonca tržby, výnosy, dotácie z grantov, tak ako som mala, ako to sledujem v účtovníctve. Čiže celkový hospodársky výsledok je 854 eur v tomto období a potom mám náklady, ktoré nie sú výdajkom. Čo sú to? To sú odpisy. Že vidíte, idem tuto hore. Sledujete aj môj kurzor? Vidíte kurzor? No. Dobre. Čiže vlastne výborne. Takže potom idem tieto náklady, ktoré tu máme v 28, takže pripočítavam vlastne odpisy, ktoré nie sú výdajom a to sa mi odzrkadlí tuto v tomto riadku. Ak by som predávala ešte nejaký majetok, tak je tam rozdiel medzi zostatkou a predajnou cenou a výnosy, ktoré nie sú príjmami, takže znova idem do, ktoré sú to výnosy, ktoré nie sú príjmami? Čo myslíte? Výnosy z použitia fondu. Lebo to nie je príjem. Tak to účtujem o fondoch. Takže toto musím zohľadniť v tom cash flow. No a vyjde mi vlastne nejaká zmena. Potom idem bežnú činnosť sledovať. Čiže zásoby. Zásoby, keď mi stúpnú, porovnávam počiatočný stav a konečný stav. Keď mi zásoby pribudnú v porovnaní s predchádzajúcim obdobím, čo si myslíte? Je to úbytok finančných prostriedkov alebo vlastne prísun finančných prostriedkov? Čo vám dáva logika? Porovnávam túto aktíva, idem na zásoby. Tu mám zásoby. V porovnaní s predchádzajúcim, na konci roka som mala, alebo na začiatku roka som mala 1245, na konci mám 0. Čo myslíte? Peniaze mi pribudli alebo odbudli? No, keď už ich teraz nemám, to znamená, že som ich speňažila, nie? Takže pri nepriamej metóde, ak mám, ku tomu si pripočítavam počiatočný stav minus konečný stav, mi dáva plus minus finančných prostriedkov. Keby mi pribudli zásoby, takže tuto mám zásoby, mám materiál celkovo, plus keď som to všetko spočítala, čo som mala. Čiže zo zásob som získala peniaze, lebo na konci nemám nič. Keby som mala viacej ako na začiatku roka, znamená, že som ich kúpila viacej ako som minula peniazy. Čiže pri aktívnych účtoch, ktoré porovnávam, ak mi sa aktíva zvyšili oproti predchádzajúcemu obdobiu, tak som vlastne peniaze vydala. A pri záväzkoch je to práve naopak. Ak mám väčšie záväzky ako na konci roka, to znamená, že som ich nepoplatila, tak mi peniaze pribudli. Ale keď mám menšie záväzky ako na začiatku roka, tak som ich musela zaplatiť, peniaze mi ubudli. Čiže takto si porovnávam počiatočný stav s konečným stavom pri pasívach. Odrátavam konečný stav minus počiatočný stav a
áno. A pri aktíva zase naopak pripočítavam počiatočný stav minus konečný stav. Tak to porovnávam. A vlastne, čiže všetky tieto súvahové účty, ktoré s tým súvisia, s bežnou činnosťou, tak porovnávam a tak nakoniec mám najprv zmena stavu zásob, pohľadávok, záväzkov, potom časové rozlišenie príjmov a výdavkov a všetko, keď to spočítam, tak potom mi vzniká peňažný tok slávnej a podnikateľskej činnosti, pretože ja tam neviem rozoznať, či som to mala z jednej alebo z druhej činnosti, tak mi ubudlo peňazí, takže mám minus 6623. Takže mám jeden tuto. Čiže toto mi ubudlo z toho Ačka, ale celkovo mám počiatočný stav minus tieto všetky spočítané veci Ačkové a Ačkové počiatočný stav plus náklady minus Včko, tak mi dáva potom tento stav a dáva mi do celkovej, čiže hospodársky výsledok plus bežná činnosť mi dáva toto. Čiže z toho mi vlastne, z tej bežnej činnosti mi peniaze ubudli. Zmena stavu dlhodobého majetku, tam v podstate nič mi nepribudlo, len vlastne tu mám stavby, tak zrejme som peňažila, lebo mi to pribudli peniaze, tak som niečo predala, tak mám tuto, ale to už znova porovnávam. Účty, ktoré sa týkajú dlhodobého majetku, čiže znova používam konečný stav minus, čiže konečný stav minus počiatočný stav, a tak, ak je konečný stav menší, ako je počiatočný, to znamená, že som v peňažné prostriedky minula, ale počkajte, to je áno, ale v podstate pripočítam odpisy, že nič som neurobila. Peňažný tok z dlhodobého majetku som nemala žiadnu investíciu. Čiže najprv som si zo súvahy zobrala, lebo tam mám o odpisy menej, ale tie odpisy potom pripočítam, takže nakoniec mám 0. Nedoplietla som vás? Idem na aktíva. Keď porovnávam zásoby, čiže zásoby mám teraz, čo sa týka dlhodobého majetku, mám menšie, ako som mala na začiatku, čiže keď by som si to vyčíslila, toto minus toto je tých 7451, ale ubudlo mi kvôli odpisom. Čiže ja potom v tom cashflowi, to nie je pravda, lebo som nespeniežila, musím ten cashflow prepočítať. Čiže potom celkový cashflow z činnosti dlhodobého majetku mám 0. A keď spočítam vlastne čistý peňažný tok po financovaní dlhodobého majetku, to Ačko plus Bčko, tak vlastne mi to dáva to isté, tých 6623. Idem teraz pozerať zmenu vlastných zdrojov, čiže sú tu zase vlastné zdroje, sú pasíva, čiže ak mi vlastné zdroje pribudli, to znamená, že som niekde musela získať tých finančných prostriedkov. Čiže tuto mi pribudli akurát vlastné zdroje podľa osobitných predpisov, čiže na fonde. A takisto mi pribudli záväzky zo sociálneho fondu, som ich neminula, takže vlastne to celé Dčko. A ešte do toho pripočítavam zmena výnosy budúcich období z obstarania dlhodobého majetku, čiže tam som už odpísala, takže peňažný tok mám záporný, znova tá metodika aj s doplňujúcimi údajmi. Som si musela tú 384 rozdeliť, lebo ináč to nejde.
pri cashflowe, tak mi dalo mínus. No a teraz pri tom nejakom ako tej rekapitulácii, takže peňažný tok slavnej činnosti mi odbudlo 6623,78, z investičnej nie, ale z finančnej mi tiež odbudlo, čiže zmena stavu by som mala mať o 8830,75 eur menej peňazí, ako som mala na začiatku. A skutočne na začiatku som mala 28 000, minus 8 000 mi dáva 19 000. Čiže táto kontrola je potom v mieste 0. Neviem, či som dostatočne vysvetlila, lebo mne sú tie veci veľmi jasné. Ale či ste vy to pochopili, je to asi nad rámec akože aj toho času. Tak možno by som, ak chcete, lebo keby sme boli fyzicky, tak by som dala takú, ako vyplniť ručne a kalkulačku cashflow urobiť. Tak chcete si to urobiť doma? Áno, doma to urobíme. Takže vám dám zadanie, dobre? Áno, ďakujeme. Lebo to skutočne treba sa sústrediť a logicky, ale samozrejme ja nepôjdem v tom príklade do takýchto detailov. Iba hrubé budeme mať informácie, súvahy a vy si podľa toho už urobíte tou logikou. Iba nič iné, iba podľa toho, hneď sa vrátim, že pripočítate. Idem sa vrátiť ku... Čiže vychádzame zo hospodárskeho výsledku, potom pripočítame náklady, ktoré neboli výdajom, výdaje, ktoré neboli nákladov, príjmy, ktoré neboli výnosov a výnosy, ktoré neboli príjmov. To je presne to porovnávanie tých počiatočný stav a konečný stav. Dobre? Na toto som dala ešte tú istú tabuľku, čo tu máme z tej istej súvahy, že hospodársky výsledok plus to Ačko plus Bčko plus Dčko by mi mal dať celý ten tok finančných prostriedkov. Čiže počiatočný stav plus toto, ale no. Chcem používať. Čiže to je iba, máte túto excelovskú tabuľku takto prepísanú. Princíp ste pochopili? Princíp sme pochopili, ale je to tak zložité, aby sme to pochopili všetko teraz tak naraz. Nie, ako vravím, že najlepšie je, ako potom už aj si z takým ako, čo mám odskúšané, tak ten finančný manažment aj spolu s projektami prakticky urobiť, je to minimálne 3 dní. Ako prvýkrát robím takto bez ako, neprezenčne, je to náročnejšie. Lebo do toho ešte treba k tomu ešte ten finančný manažment ako usledovací projekty. Že vlastne jak sme včera spomínali o tom strategickom, o tom hovorím teraz, keď sa zoberiem finančný manažment, je o tom stratégii, to, čo my teraz berieme. Ale k tomu ešte pripúda ešte finančný manažment projektov. A to je zase dielčie parciálne riadenie. No, tak záver z toho je taký, že ja pri tom cashflowe, keď mám tú tabuľku dané, tak veľmi pozerám ten stav prostriedkov na začiatku, na konci, koľko mám voľné peniazne prostriedky, koľko mám nevyčerpaných grantov a koľko mám peňažných fondov. A toto mi vlastne sedí. Vidíte tieto posledné riadky. Čiže ak správne je nastavené, tak vy vlastne viete z toho cashflowu zostatok peňažných prostriedkov, ktoré môžem použiť. Lebo na tom účte vy to neviete. Možno keď sledujete na viacerých účtoch, že máte verejné prostriedky viazané,
tak podľa tých účtov viete, ale keď máte na jednom účte, tak neviete, koľko máte voľná, koľko máte viazané peniaze na tom účte. Rozumiete, čo hovorím? Áno, rozumieme. Dobre, takže skončila som časť finančnej analýzy. Pomocné otázky tu nemám, ale vravím, že budem rada, ak vy tú finančnú analýzu popíšete váš stav, dokážete urobiť na vašej organizácii. Nechávam to na vás a môžeme sa aj teraz dohodnúť, neviem, ako ste s dovolenkou. Ja som potom v týždni od 19. júla by som mala byť k dispozícii. Ale keby sme sa dohodli aj vtedy, tak budem na dovolenke, ale budem pri internete. Či si chcete dať, to bude mať záujem, ako by vám to vyhovovalo, že by sme sa stretli zase takýmto spôsobom a osobitne rozdiskutovali túto vašu analýzu, že k čomu ste vy dospeli. Podľa nič iba tie ukazovatele, či čiastočné finančné plány, čo som si ja tam stanovila na začiatku, ako ste si vy ku sebe to dali. Ste za to? Chcete? Kto má o to záujem? Ja by som mala, Dorka. Áno, a ja. Ja by som mala. A ja. Dobre, takže potom prosím vás, ako vám to bude vyhovovať? Či vám to je jedno? My napríklad sme celý júl máme pokrytý akciami, čiže... Je v práci, hej? Áno, som v práci, čiže bolo by to náročné a vieme sa tak dohodnúť, že ja by som sa vám nejak ozvala v priebehu augusta. Dobre, môžeme takto sa dať, prípadne vám dáme termíny. Matúš, počuješ ma? Neviem, či ma kolega počúva. Áno, počúvam. Potom prosím ťa, že dáme si potom ešte k tejto časti. Nemám kontrolné otázky, ale chcem, aby mali vypracovaný príklad. Dobre. Dobre? Takže si potom dáme konzultácie. Termín. Dobre, OK, dohodnuté. Dobre. Takže, dobre, tak ideme na ďalšiu časť. Môžeme pokračovať, hej? Áno. Na zdroje financovania. No, dala som, neviem prečo, iba poskytovateľa sociálnej služby. Ale to už je jedno. No, neviem, asi som to, naposledy som si to skopírovala, lebo som robila pre poskytovateľov sociálnych služieb, takže prosím vás, napravím to rýchlo, takže ešte asi vám budem musieť dať tú pravú prezentáciu, ale čo je dôležité, či je to sociálna služba alebo nie je sociálna služba, tak máte príjmy z hlavnej činnosti, z ekonomickej činnosti a z podnikateľskej činnosti. Toto som na začiatku už hovorila a táto hlavná činnosť je to, čo vy máte vo svojom štatúte, vo svojich stanovách. Takže je, a samozrejme, že nekonkuruje alebo sa nevylučuje so živnostenským zákonom, aj keď máte činnosti, ktoré by mohli byť aj živnosťou, ale vy ich robíte pre uzavretý kruh, nie navonok pre hocikoho, tak stále je to hlavná činnosť. Táto hlavná činnosť je oslobodená od dane z príjmov. Ďalšia činnosť, už som spomínala nad rámec vašej hlavnej činnosti, ktorou touto činnosťou vy efektívnejšie využívate svoj majetok, čiže máte peniaze na účte, tak máte z toho úroky, alebo predávate dlhodobý majetok, alebo zásoby, alebo ho prenajímate. Tak to je vlastne vaša ekonomická činnosť. Je už predmetom DPH, pretože podľa daňového zákona nie je oslobodená od dane z príjmov, ale od dane z pridanej hodnoty je to predmetom DPH a takisto je zdaňovaná daňou z príjmov. A môže, ale nemusí byť stále. So do okolností ten prenájom majetku, to, čo je všetko zdaňované.
Potom máte z podnikateľskej činnosti na základe podnikateľského živnostenského oprávnenia a toto je v plnom rozsahu aj predmet dane z príjmov, aj predmet dane z pridanej hodnoty. Čiže tam sledujete stále tie obraty tržby, aby ste nepresiahli hranicu, ktorú určuje zákon o DPH, kedy sa stávate platiteľmi DPH. Tak toto si tiež ako finanční manažeri musíte ustriehnúť. Takže toto je výnosy, ktoré dokážem ja vygenerovať z mojej činnosti. Potom získavam finančné prostriedky na činnosť a to znova, to aj ten cash flow nám ukazuje, buď na nákup dlhodobého majetku, alebo na prevádzku a bežnú činnosť, ktorú dostávam zo súkromných a z verejných zdrojov. No, tuto skutočne som to zobrala príklad z financovania sociálnej služby, že odkiaľ je financovaná, ale preskačím tento slajd. Verejné prostriedky a začnem s tými verejnými prostriedkami, pretože tam už som spomínala tie všetky zákulisia a vy vlastne ako finanční manažeri by ste mali ovládať všetky tie spolu ako aj s účtovničkami, že čo môžete počítať, čo nemusíte počítať, ako máte si plánovať tieto finančné prostriedky, kedy ich môžete použiť a kedy ich musíte vyúčtovať. Verejné prostriedky sú predmetom dane, sú oslobodené od dane z príjmu, pretože dotujú buď tú bežnú činnosť, alebo vo výnimočných prípadoch aj tú investičnú alebo činnosť, alebo kapitálové výdavky ich môžete použiť. Keď už hovorím rečou zákona o rozpočtových pravidlách. Spôsob financovania. Tam si treba dávať pozor, pretože vy, keď uzatvárate zmluvy, tak sú iba 3 formy financovania. Predfinancovanie, zálohové platby, refundácia. Keď je to formou predfinancovania, to znamená, že vy tie peniaze ani na účet nedostanete, ale dostanete faktúru a tú faktúru vám preplatí tento sprostredkov alebo priamo s riadiacím orgánom prepojený a spravuje príslušnú rozpočtovú kapitolu. Väčšinou sú to tým predfinancovaním sa získajú finančné prostriedky investičné. Stretávam sa s neziskovými organizáciami, je to veľmi malá pravdepodobnosť. Tam refundáciou sa akurát dávajú, ak máte v projekte peniaze na mzdy, lebo to dlho trvá, to predfinancovanie. Takže neviem, vy čo ste tu takýto spôsob financovania, ste sa s tým už stretli? Sme sa nestretli ešte. Takže stretla som sa pri tých veľkých projektov investičných, že taká bola forma financovania. Ďalšia, zálohové platby. Zálohové platby dostávate, ak máte transfery pri napríklad sociálnych službách, kde na základe zmluvy ako dostávate finančné prostriedky alebo školské zariadenie cez riadovateľa dostávajú normatívne finančné prostriedky a potom sa vyúčtovávajú. Alebo ak riešite projekty, ktoré sú tiež financované zo štrukturálnych fondov, tak dostávate zálohové platby, ktoré sledujete ich vyúčtovanie a potom vlastne žiadate ako žiadosti pre platbu, žobku, tak ak vám odsúhlasia, tak si odpočítavate zálohu a potom žiadate aj novú zálohu. Čo sa týka týchto verejných financových zálohy platieb, ako neviem, či ste vy aj účtovníci, z vás aj účtujete? Áno, ja aj účtujem. Lebo Ja nie. potom ako odporúčam, vlastne aj v tej knižke, čo som spomínala, alebo aj teraz pri školeniach, ale na to účtovníctvo, tak tam presne hovorím, aké analytické účty treba používať a treba to sledovať. Čiže vy ako finanční manažeri potom s tými účtovníčkami, alebo účtovníkmi, ktorí spracovajú účtovníctvo, aby tieto účty aj vedeli vám povedať a odkontrolovať. Bez toho je to veľmi ťažko a sú chyby, s tým sa stále stretávam. Čiže každú jednu platbu treba žiadosť zaúčtovať,
zálohovú platbu, keď vám prídu peniaze, sledovať na jednom analytickom účte, žiadosti, pokiaľ, ak dáte žiadosť a pokiaľ ešte nemáte vyúčtovanú, tak máte na ďalšom analytickom účte a potom, až keď máte odsúhlasenú, tak sa vzájomne odúčtujú a potom stále vidíte aj v účtovníctve a môžete si skontrolovať aj vo vašej tej evidencii, ktorú máte nejakú takú pomocnú a sledujete, či vám to sedí. A vtedy funguje finančný manažment spolu s účtovníctvom ako linky. Preto ja stále hovorím, je to veľmi zlé, ak sa to oddelí a nekontrolujú sa tie prostriedky. Takže neviem, či ste ma rozumeli, čo som chcela povedať, ale všetky tieto verejné prostriedky treba, či sú to zálohové platby alebo refundácia, predfinancovanie, treba sledovať na analytických účtovníctve a kontrolovať to. Dokonca veľmi dobrý kontroling je, keď ste v ITMS-ku, tak je taká, všetky evidencie tam máte. Čiže aké ste dostali zálohy, kedy ste podali žiadosť, kedy tá žiadosť bola schválená v akej výške, alebo kedy ste dostali refundáciu. Viete, o čom hovorím? Kto pracuje s ITMS-kom a s tými informáciami? Pracujete s tým? Nie. Je to iba v tom prípade, ak čerpete štrukturálne fondy a máte prístup do ITMS. Takže tam je to veľmi pekne ako treba to pravidelne kontrolovať. No minimálne pri inventarizácii na konci roka. Takže dá sa to skontrolovať takýmto spôsobom, ale znova apelujem, tieto všetky pohyby, čo robíte pri tom finančnom manažmente projektovom alebo z verejných zdrojov, tak treba to aj v účtovníctve mať podchytené. Refundácia je vtedy, ak vy najskôr máte ako aj výdavok, čiže nestačí mať iba náklad, ale musíte mať aj zaplatené a potom tú platbu žiadate o refundáciu. No a tam je ďalší problém, pozor, lebo ak máte vyviazané peniaze a potrebujete zrefundovať ako tiež vaše výdavky, tak musíte dávať pozor, aby ste peniaze, ktoré máte na nejaký účel dané, z týchto peniazí nerefundovali inú aktivitu. V praxi, čo som sa stretla, tak skutočne potom tá následná finančná kontrola alebo kontrola na mieste toto sleduje a sú to ako neoprávnené výdavky. Takže na to si dávate pozor. Neviem, či viete, či s tým máte skúsenosti v praxe, či viete, o čom hovorím. Lebo možno, že ani nemáte takýto prípad. My žiadame refundácie, keď máme z úradu práce dobrovoľničky nejaký projekt a potom posielame žiadosti a oni nám potom ako tie naše náklady vrátia. Toto môže byť aj tak. Áno, aj toto môže byť, áno. Z rôznych zdrojov. Ale môžete mať refundáciu aj z iných, ako aj z ministerských peniazí, aj z iných ako projektov na refundáciu. No, treba sledovať potom aj oprávnené výdavky, pretože tie musia priamo súvisieť s určenou prípade s realizáciou projektu. Tiež, a to znova musí to sedieť s účtovníctvom. To vecné vymedzenie bežných výdavkov a kapitálových výdavkov obsahuje ekonomická klasifikácia zákona o rozpočtových pravidlách a ona je troška obsahovo iná, ako máte obsahu náplň účtov, nákladov, výnosov v účtovníctve. Takže pre verejné financie sa pridržiavate tejto rozpočtovej klasifikácie. Napríklad nám, čo sa stalo fyzicky, dostali sme grant konkrétne z Ministerstva práce sociálnych vecí a na osobné náklady a vlastne
pre členenie bežných výdavkov ekonomickej klasifikácie výdavkov sú mzdové náklady len pracovné zmluvy, trvalý pracovný pomer. A dohody o vykonaní práce, dohody o pracovnej činnosti sú služby. A my sme mali dohodu o pracovnej činnosti a vyúčtovali sme ju a nám to neuznali. Pretože tam sa tento ako berie ako iba trvalý pracovný pomer do úvahy, iba vtedy je to oprávnené. Akože keby sa mi to nebolo fyzicky toto stalo, tak ani tomu neverím. Čiže treba aj na to dávať pozor, preto teraz stále upozorňujem, že nestačí, že my dávame mzdové náklady, tak nie že osobné, mzdové náklady ako oprávnené, ale treba, či sú oprávnené aj dohody o vykonaní práce a či sú oprávnené aj dohody o pracovnej činnosti. Niekde môže byť, ale toto v tom prípade sme boli mimo. Takže na toto si treba dávať pozor pri verejných financiách. No a takisto verejné prostriedky môžete použiť podľa zákona o rozpočtových pravidlách, ktoré ste dostali po 31. júli a nebolo možné ich použiť do konca príslušného roka, tak môžete ich použiť do 31. marca nasledujúceho roka. Takže toto sú napríklad prostriedky z ministerstva školstva, takže potom čiže tam si odkladáte finančné prostriedky z bežného roka na budúci rok a v tej finančnej analýze aj pri tom cashflow sú to viazané peniaze, ktoré už máte na účte, ale môžete ich použiť až v budúcom období. A to môžete použiť na úhradu buď záväzkov, ktoré vám zúčtovali ste ich do nákladov v minulom roku, ale prišli vám v novom roku faktúry, alebo ste nestihli zaplatiť. Takisto mzdy zúčtovávate k 31.12., ale vyplácate ich v novom roku, tak je to možné. Alebo už keď vôbec nie týchto úhrad nákladov, tak aj môžete normálne bežné výdavky na nasledujúceho roka platiť z týchto peniazí, ktoré vám ostali z minulého roku. Pozor, neplatí to ale pre finančné prostriedky z rozpočtu samospráv, z VÚCIek a z obcí. Tie musíte použiť do 31.12. To použitie je veľmi zásadné, pretože každý správca rozpočtovej kapitoly, to už som vám včera spomínala, môže si sám zvoliť. Takže pri tom riadení, ak máte ako takéto finančné prostriedky, si pozrite, či môžem uhradiť, nemôžem, dokedy môžem uhradiť, aby som to použitie ako mala oprávnené buď so zmluvou, alebo všeobecne záväzným nariadením, ktorý ten správca rozpočtovej kapitoly s vami uzatvoril alebo vydal. Tak neviem, či ste ma pochopili, čo som chcela povedať? Neviem, či to u vás sleduje. Sledujeme, my musíme tiež do 31.12. vyčerpať dotácie. Neviem teda, či toto sleduje, či máte zvlášť ekonóma a zvlášť finančného manažera, alebo ste v jednej osobe. Záleží na organizácii. Väčšinou, ako v tých malých organizáciách, je to 3 v 1. Čiže aj ekonóm, aj finančný manažer, ešte aj účtovník. Alebo niekde sa to, alebo finančných manažerov máte viacero a máte iba časť, ktoré riadite. Alebo máte dozor len nad niektorými účtami, ktoré sledujete. Záleží to od štruktúry, ktorú máte v organizácii a zodpovednosti. Takže s verejnými financiami som chcela na toto upozorniť a ešte je tu zase ďalší zákon o finančnej kontrole a audite, že vy musíte vlastne dokazovať a práve týmito nástrojmi ekonomickými môžete, čo je hospodárne, zadefinovať. Hospodárne sa rozumie vynaloženie verejných financií na vykonávanie činnosti alebo obstarávanie tovarov a prác a služieb v správnom čase
vo vhodnom množstve a v kvalite za najlepšiu cenu. Že toto je typické verejné obstarávanie alebo aspoň ponuku, ktorú dokladujete, že ste vybrali tú najlepšiu variantu, ako ste mohli. Efektívnosťou sa rozumie najvýhodnejší vzájomný pomer medzi použitými verejnými financiami a dosiahnutými výsledkami. Čiže znova, vy vo financiách viete presne, že čo vás čo stojí, ale tie výsledky viete odmerať a porovnávať a ako zhodnotiť. Tak to je tiež ako jeden z argumentov, ako si nastaviť tie finančné ciele, ktoré môžu vám potom ako aj preukázať, že ste efektívne hospodárili s verejnými prostriedkami. Ale nie iba s verejnými, ale so všetkými, ktoré máte v organizácii. Účinnosťou sa rozumie plnenie všetkých cieľov na dosiahnutie plánovaných výsledkov vzhľadom na použité verejné financie. Čiže žiadate finančné prostriedky, dostanete ich zverejné, máte určité ciele, ktoré chcete naplniť s týmito finančnými prostriedkami a tie by mali byť použité na to s tou účinnosťou, čiže s tým dopadom na tú cieľovú skupinu, pre ktorú robíte. No a účelnosť sa rozumie vzťah medzi určeným účelom použitia verejných financií a skutočným účelom ich použitia. No, toto je, čo som spomínala, toto hovorí zákon. Ja to hovorím, že bla, bla, bla. Ale ako je to v reáli, tak je to tak, neviem, aké máte skúsenosti, ale sme práve, že vnímam ako neziskové organizácie, ako rukojemníci na kontrolorov, ktorí kontrolujú tieto verejné prostriedky. Lebo tie kontroly máme z vládneho auditu, z kontrolu na mieste, alebo následnú finančnú kontrolu, tak už tento od správcu k rozpočtovej kapitoly, to vám poskytlo tie finančné prostriedky, buď môžu to byť ministerské peniaze z obce, kontrolóra alebo z vúcky, z vyššieho územného z celku a veľakrát je to na takom subjektívnom posudzovaní. Tak odporúčam mať smernicu k tejto finančnej kontrole, ak máte verejné financie. A akým spôsobom toto kontrolujete, hospodárnosť, efektívnosť, účinnosť a účelnosť. Ja som naznačila, že ak máte analýzy robené, ak máte dokladované, že ste najvýhodnejšie nakúpili, tak účelnosti stačí, že účtovať na nákladové stredisko, ktoré sa viaže na účel a činnosť organizácie. Takže toto už na vás záleží, ako sa s tým vysporiadate, ale odporúčam mať takúto smernicu. Lebo ešte ďalší zákon, ktorý hovorí nám zákon o verejnom obstarávaní, tak že toho zákona aj neziskové organizácie, ktoré podľa paragrafu 7 odstavec 2 sú nemajú priemyselný a obchodný charakter, čiže plňa sú založené alebo zriadení na osobitný účel plnenia potrieb všeobecného záujmu. A sú druhá ešte podmienka, čiže toto sú tie neziskové organizácie. Prvá podmienka, že sú úplne alebo z väčšej časti financované verejným obstarávateľom, štátna správa. Čiže vy keď si zoberiete tú našu analýzu, keď si robíte pomery samofinancovania, že koľko percent mi zaberajú prostriedky, ktoré získam na svoju činnosť verejné a koľko súkromné a cudzie, tak ak si pamätáte, keď som mala tú tabuľku, tak mi tam vychádzalo cez 60%, že som financovaná verejným obstarávateľom. A som tiež kontrolovaná verejným obstarávateľom. To znamená, že musím splňať, ak chcem robiť sociálnu službu, tak splňam podľa zákona 448, tak tam sú kritériá, takže tá samospráva kontroluje. Čiže v tomto prípade som síce
nezisková účtovná jednotka, nezisková organizácia, ale podľa zákona o verejnom obstarávaní som verejný obstarávateľ v plnom rozsahu. To znamená, že ak ja nakupujem tovary a služby, ktoré nie sú ani financované z verejných prostriedkov, čiže aj z tých vlastných prostriedkov musím podľa toho zákona postupovať a musím podľa toho zákona ako aj dokladovať všetky náležitosti, ktoré súvisia s verejným obstarávaním. Takže no a toto sa ešte týka nie iba sociálu, ale týka sa ešte aj oblasti škôl a školských zariadení. Tuším, že vy v domke máte ste zariadení do siete tých školských zariadení, že? Že si spomínali. Tak treba si pozrieť. Vrátim sa k tej tabulke mojej. Tuto, vidíte? Podiel výnosov z verejného krytie nákladov 60% mám krytie verejné zdroje, čiže mám 50% a viac krytia. A mohla by som sa spýtať, to platí aj v prípade, že vlastne máme nejaké zdroje z Európskej komisie, to sú verejné zdroje, takže áno. Sú to vyslovene verejné, takto je to napísané v zákone. Uh-huh. No a keď máte do 50% a máte verejné financie, tak ak na tú akciu alebo na to, čo ste dostali na tie prvé peniaze a tie peniaze tvoria viac ako 50%, tak ste iba na dodanie tovaru alebo služby iba na toto verejným obstarávateľom. Ostatné nie. Chceli by ste sa spýtať ešte na niektoré veci alebo zákon, alebo to, čo sa týka verejnom obstarávaní, či alebo vôbec ako verejných financií. Či ste možno ani nečakali, že to bude dneska predmetom? Dobre, tak idem ďalej. Ja možno iba to, že neviem si úplne predstaviť, ako by mala vyzerať tá interná smernica k... My sme ste na tej našej stránke Porada MVO zaregistrovaní? Nie. Lebo tam sme už vypracovali aj postupy, máme už teraz, platíme aj právničku a chceme dať dohromady ako vzorové tie smernice. Takže budeme postupne dávať, lebo tam napríklad aj občianske združenia by mali mať zásady hospodárenia a vlastne môže stačiť, keď v tých zásadách hospodárenia budete toto spomínať, že aj takto sme riešili. Takže máme také vzorové smernice vypracované, tak potom je to na stiahnutie. Ale túto stránku máme tu, ako máme ju platenú. Áno. My mali tu síce financovanú z tých štrukturálnych fondov, tak tá vznikla, ale už teraz tú prevádzku nemáme, musíme to financovať jedine od vás, ak sa prihlásite. Takže odporúčam, tie smernice sú veľmi dôležité. Potom. No, takže to sú verejné financie. No, k podielu zaplatenej dane. Tam ten legislatívny rámec vychádza zo zákona o daní z príjmov a paragraf 50 hovorí o použití podielu zaplatenej dane na osobitné účely. Táto daň, čo sa týka z toho manažerského hľadiska, tak, alebo z ekonomického, tak nie je predmetom dane. Kontroluje to vládny audit, úrad vládneho auditu, ale tam treba dávať pozor na to, a to sa tiež ako stáva v praxi, že ak vám presiahne 35 000 tá hranica. Normálne mi vypadla, že musíte zaviesť osobitný účet v banke. A ten osobitný účet v banke potom ako prevedíte peniaze, čo si dovtedy 30 000 je tá hranica. A už potom na tento účet vám chodia peniaze. No a stalo sa aj to, že vlastne, že ani ste nevedeli o tom, sme tiež spracovali účtovníctvo,
až pri jednorázovo, čiže až v ďalšom roku sa prišlo na to, že už mali mať použitý vlastný účet. Ešte keď tá kontrola, ktorá je, zatiaľ nebola, ale potom ako keby náhodou prišiel, čo hovorím, že vládny audit zabezpečuje, tak môže sa stať, že vám môžu vyhodiť ako neoprávnené alebo dať vám za to pokutu. Tak na to si dávajte pozor. Potom si treba dávať pozor aj na to, že čo treba zverejňovať v obchodnom vesníku. Čiže ak suma podielov zaplatenej dane je vyššia ako 3320, tak špecifikujete to použitie v obchodnom vesníku, pričom pri tej špecifikácii treba uviesť výšku a druh výdavkov, ktoré súvisia priamo s účelom použitia. Potom je tam vlastne aj vyčlenený na výška a druh výdavkov, ktoré súvisia s prevádzkou, čiže s tou režiou, alebo to správou organizácie, ja to som to nazvala správa. No a ak máte povinnosť auditu, tak aj výrok auditora, ak sa účtovná závierka overuje. Teraz ako sme mali, neviem, či sa k vám dostal ten e-book k účtovnej závierke a ohlasovali sa tiež nejakí ľudia, že ako majú zmätok, či sa overujú takto si mysleli, že alebo im dokonca overovali auditori iba použitie 2%, ale nie celú účtovnú závierku. Žiaľ, overuje sa celá účtovná závierka, ak máte povinnosť auditu. No a ešte ďalšia vec v rámci pandémie, tak ak ste minulého roku dostali v roku 2019 finančné prostriedky a tie ste akože mali do roku 2020 použiť, tak to sa posúva o rok neskôršie. Čiže až do konca roka 2021 môžete ich použiť. A potom tú špecifikáciu dať až na ten rok 2022. A neviete, či to platí aj pre tento rok 2020? Nie, neplatí. Ani nebude platiť. Takže musíte toto použiť. Čiže v roku 2022 tieto peniaze ako musíte potom ako použiť aj. Neplatí to. Takže tie peniaze, čo ste dostali v roku 2020, tak používate v roku 2021, čiže iba za 19 to platí. Takže toľko o 2%. Ďalší zdroj príjmov sú príspevky dary podľa občianskeho zákonníka. Tam chcem akurát upozorniť na to, že vlastne tieto dary, príspevky nie sú predmetom dane, ale ak ste organizácia mimovládna, mimo občianskych združení, opakujem, mimo občianskych združení a máte darcov, ktorí vám aj súhrne v roku poskytnú dar vyšší ako 1000 eur, tak musíte viesť vo vašej dokumentácie týchto vašich darcov, že vám, aby sa nestali anonymní. Čiže vedíte evidenciu darcov, ktorí vám v priebehu roka nad 1000 eur poskytli dary. A toto je súčasťou účtovnej dokumentácie. Tá účtovná dokumentácia sa uchováva 10 rokov. Vy to nikdy nezverejňujete, len pre prípady kontroly. Je to kvôli zabraneniu korupcii a prania špinavých peňazí. Lebo boli takéto údajne zistenia, že v neziskových organizáciách sa
zneužívajú alebo perú špinavé peniaze. No a zaujímavé je, že keby to bolo spravodlivo pre všetkých, občianských združení sa to netýka. Čiže aby som vás nezavádzala, ak ste občianske združení, tak vás sa to netýka. Ale ak ste nezisková organizácia, ENO, alebo neinvestičný fond, alebo inú právnu formu máte ako nadácia, tak ste toto povinní sledovať týchto darcov. Tak toto je také upozornenie. Znova môžete mať tieto financie použite buď na dlhodobý majetok alebo na obstaranie na tú bežnú činnosť. No a ak sú viazané tieto prostriedky na základe darovacej zmluvy na konkrétny účel, tak vy na tento účel by ste ho mali aj použiť. Ak nie, iba tak vo všeobecnosti, tak práve to je málo z ktorých zdrojov vy môžete vykazovať zisky. Tak práve sú dary, príspevky, ktoré sa neviažú na konkrétnu vašu aktivitu, len ako na vašu organizáciu, tak z toho, lebo keď môžete vytvárať zisky. Keď v tom prvom prípade, ak dostanete finančné prostriedky, ktoré sú viazané, vy ich do konca roka nepoužijete, tak potom aj v účtovníctve sa zaúčtujú ako výnosy budúcich období. A toto vy máte ako finanční manažeri ako možnosť s nimi disponovať. A to je v tej mojej tabulke, keď som dávala k tej finančnej analýzy, to sú tie informácie, ktoré uvádzate, lebo z jedného účtu, kde máte všetko zaúčtované, nevidíte. Tak toto treba tiež ako sledovať. No a ešte jedna taká dôležitá vec, príspevky a dary, stále je darca a obdarovaný, že nemôže byť Bohu známa alebo Bohu milá osoba, alebo s týmto som sa už v praxi stretla, že musí byť konkrétne meno. To, že ten darca nechce byť zverejnený, to neznamená, že pre účtovnú dokumentáciu, účtovnú evidenciu to nie je potrebné. Takže tam stále musí byť osoba. Takže toto je k tým príspevkom a darom. Aké máte skúsenosti? Tam je dôležité potom, ako tieto príspevky, dary tiež viažu už potom ako úspech získať tieto financie, tak je to už na tom spôsobe toho vášho fundraisingu. Toto je už na tom spojené. No. Potom sa ešte spýtala, som trochu nezachytila tých darcov, vlastne tú evidenciu darcov stačí viesť iba v účtovníctve? V účtovníctve musíte mať súčasťou účtovnej dokumentácie, ale keď ste občianske združenie, tak nie. Tiež som to popísala v tom e-booku, ktorý vyšiel, alebo možno aj takú správu, jedna bola kratšia verzia, bola na nejakých 7-8 strán, a druhá bola vyslovene ako keby ste, ako e-book. Také veci boli. Tak tam som vtedy popisovala. Aj som sa odvolávala na zákony. Tie zákony, ako niektoré si pamätám, ale niektoré nemám v hlave, ako sa volali. To vyslovene to vyšlo kvôli tomu, že zabraneniu ako prania špinavých peniazí. Jak sa to volá ten zákon? No. Už mi to nemyslí. Asi z toho tepla. Ani neviem, ako ja som teraz taký dobrý chladok. A tak neviem ani, ako vonku je. Takže dúfam, že máte príjemnú atmosféru, nie horúčavú, lebo že vraj včera v Bratislave bolo otrasné, že to bolo 37 stupňov. Takže... No ja tiež sa väčšinou zdržiavam vo vnútri, tak presne ani neviem, ako to je vonku. Dobre, takže ďalším zdrojom financovania je charitatívna reklama. Znova toto upravuje zákon o daní z príjmov a tiež presne je vymedzený v paragrafe 15, to vlastne môže uzatvárať charitatívnu reklamu. A zase ďalej zákon o daní z príjmov oslobodzuje do 20 000 príjmy z charitatívnej reklamy za príslušné zdaňovacie obdobie a
ten, kto vám tú reklamu poskytne, tak do 20 000 má vlastne v nákladoch. Čiže to je veľmi dobrý nástroj znova na získavanie finančných prostriedkov, pretože potom do tých 20 000 vy môžete použiť tie peniaze na hoci čo súvisí s vašou hlavnou činnosťou. Čiže niekto vám dá 20 000 eur na reklamu, kde budete ho reklamovať na vašej webovej stránke. A predtým, kým nebol v platnosti tento zákon, tak bolo to všetko zdaňované a ak chcete si ponížiť daňový základ, tak ste hľadali náklady, ktoré by tento daňový výnos, ktorý ste zdaňovali, ponížili, aby ste nemuseli platiť veľa dane. Čiže teraz je vlastne to jednoduché, že do výšky 20 000 eur môžete na hocičo použiť, ale čo je ešte také ako dôležité, vy tieto peniaze, tú charitatívnu reklamu vediete ako 2%. Čiže ak nepoužijete v jednom roku, kde ste dostali, tak prevádzate do budúceho roku, nasledujúceho roku a potom by ste ho mali aj prijať. Čiže aj to vyúčtovanie je také ako pri 2% zdrojové. Takže toto treba sledovať. Čiže znova ako zdroj financovania aj v účtovníctve, aby ste vedeli, koľko ste z tej charitatívnej reklamy použili. Ak by ste príjem z charitatívnej reklamy bol nad 20 000, tak potom je to zdaňované. Je tak klasicky ako je predmetom dane a je zdaňované. Takže toľko ku charitatívnej reklame. A taká ešte vlastne ako posledný zdroj financovania sú verejné zbierky. A tieto verejné zbierky, alebo dá sa povedať, ja sa ešte vrátim určite ku tým darom, aký je medzi nimi rozdiel. Takže verejnou zbierkou je podľa zákona o verejných zbierkach definované je získavanie a zhromažďovanie dobrovoľných peňažných príspevkov právnickými osobami a oprávnenými vykonávať verejnú zbierku. Čiže nie každý môže vykonávať tú verejnú zbierku a vy ako neziskové organizácie máte túto možnosť. Ale to mám s červeným od vopred neurčeného okruhu prispievateľov. Takže ak vy vyhlásite, že alebo chcete zbierať peniaze, aby vám prispievali na váš účet a máte to zavesené na webovej stránke a nemáte oznámenú, že robíte verejnú zbierku, tak je to v rozpore so zákonom o verejných zbierkach. Stretla som sa v praxi od toho roku 2014 už v 2 prípadoch, že dostali občianske združenia pokutu a dosť veľkú, že porušenie tohto zákona, lebo oslovovali na svojom webovom sídle alebo na internetovej stránke ľudí, aby im prispeli a túto webovú stránku mali dostupnú pre každú širokú verejnosť. Čiže aký je rozdiel medzi darom a verejnou zbierkou? U darcu musíte mať stále identifikovaného darcu a obdarovaného a u verejných zbierok toto nemusíte mať, ale musíte mať ohlásenie verejnej zbierky. A podľa tohoto zákona, to ohlásenie, ak robíte verejnú zbierku, iba vo svojom okolí, tak sa ohlasuje na okresnom úrade štátnej správy ministerstva vnútra. Ak máte verejnú zbierku, ktorá má celoslovenskú pôsobnosť, tak registruje sa na ministerstve vnútra. A keď máte dokonca zahraničnú verejnú zbierku pre zahraničie, tak ešte to potvrdzuje ešte ministerstvo zahraničných vecí. No a tam sú už ďalšie povinnosti vyplývajúce z tohoto zákona
ako sa má robiť tá verejná spierka, akými